Všetkých vás srdečne vítam v našej relácii. Vítajte, 5 moderátorov, 5 tematických dní, 5 rôznych grafických symbolov. Názov Vítajte môže vo vás evokovať niečo, čo sme vysielali doposiaľ, ale verte mi, odteraz pôjde o čosi úplne nové. Máme nové jingle, máme novú zvučku, no a najmä novinkou ste vy, diváci televízie Markíza, ktorí budete tvoriť naše publikum spoločne s našimi hostiami. Nové budú aj témy, tie si však budete aj navrhovať a tvoriť vy sami. Využijeme na to korešpondenciu. Určite ste si všimli, že od augusta vám už v časopise Markíza ponúkame témy, na ktorých naši scenáristi už pracujú. No a potom je to vlastne už veľmi jednoduché. Stačí vystrihnúť daný kupón s daným symbolom a vyznačenou témou. Svojimi niekoľkými riadkami teda môžete dotvoriť našu reláciu, pretože možno práve vo vašom okolí žijú ľudia, ktorí by boli ideálnymi hostiami našej relácie.